Je to naozaj zaujímavé, aj čo sa týka toho jágra, že má predsa len tú predsadenú sánku, tak tu primitívne predsadená sánka. To není, ale to je v tých očiach skôr. A napriek tomu je proste milý, hej? Že dal si sushi a že veľmi mu chutilo a tak, a že príjemný človek. A on povedal, že Henlon dával normálne našim reprezentantom také, že obrázky, že tiger a lev a hovoril im, že to si dnes ty, že ty si dnes tiger. A on mi to hovorí takým tým štýlom, no tak ja som bol z toho úplne, no čo mu je, no čo, ja si aký tiger? Nie. No sa to páčilo, nič, nie, príjemnejšie ako večer, trošku rasizmu. Ale to... Len tak, ako u nás sa hovorí doma, len večer. tak pokrokiť. Jamore. Ale zase myslím si, že cesta cez hry existuje. Ja mám napríklad brata, ktorý pôsobí teda v tomto biznise trošku a on sa intenzívne hrával a keď bolo problém, napríklad bola taká hra, kde boli také gorily a oni hádzali po sebe také banány, tak on to vedel preprogramovať tak, že hodil jeden banán a celá obrazovka vybuchla. Veľa aj tých krádeží, nie? Aj tých Dánov okradli, No, a predtým či to nebola jedna okradli partia? koho? Demitru okradli tiež? Demitru, jasné. Presne, aj No, nový preto hotel plakal jaký včera, mu to preto včera plakal, došlo ale a sa rozplakal. No, jemu to až teraz No však došlo. to som hovorila, tebe to teraz došlo. Nepočujem, šialené publikum, nepočujem. Šialené publikum. To, že nie som sex symbol, zo mňa robia novinári. Naznačuje teda, že správny chlap je taký, ktorému keď sa pozriete do očí, tak sa tam odzrkadluje celý vesmír. Aj tá planéta, z ktorej prišiel. Takže radšej to necháme tak, takým jemným rokovým gestom. I like! A tebe pristanú. Vieš čo, ja sa strašne bojím, že ja vyzerám jak Maďar. Myslíte, že ja vyzerám tiež teraz ako Maďarka? Ale maďarská miska. Nechcem, aby ste sa objali napríklad. No, tak aj keď je tu jeden pub medzi nami. A teraz sa na ňo pozerám. Už určili sme. Pavlova v tej Tiež sám rozmýšľam nad tým, že by som nejakú dietu vyskúšal. Ty si ešte v živote nedržal dietu? Nie, a hádam asi ani ty. Ja v takej situácii len smečujem. Nehnevaj sa na mňa, ale prečo by mal človek, ktorý ledva skončil základnú školu, rozhodovať aj o mojich daniach? Pretože... Prečo? Čo? Prečo? Ticho buď. Ale čo zvolili, tak ale čo majú čo voliť? Ticho! A rozhoduje aj o mojej budúcnosti, o budúcnosti mojich detí. Menšina raz bude väčšinou. Tak áno, ženy ma milujú, ale nemám na to čas. Zedol som túto show a zedol som sám seba.